Začiatky, dvaja mladí ľudia, jedno staré auto. Chuť vyskúšať niečo nové. Vlastne sme sa rozhodli, že začneme podnikať s kvetmi. V čase, keď sme začínali, ten sortiment tých kvetok na Slovensku nebol nejaký široký a Tie naše prvotné plány boli oveľa menšie. My sme Lučene centrálny veľkosklad a máme ešte veľkosklady v Košiciach, v Žiline, v Bystrici a Trnava-Zavar. Idete v nejakom vlaku a musíte stíhať. Prijímam tovar, ktorý chodí z Holandska, Z Ázie, niečo z Južnej Afriky, Kolumbia, Taliansko. Ekvádor. To letecky príde do Holandska a tam to naši chlapci pozbierajú. Papierovačky robila naša kamarátka. Zo začiatku som mala veľké oči, že to všetko stihneme sami. Začínali sme na nejakom Exceli alebo na nejakých hárkoch, ktoré sme postupne ščítavali. Až potom sa vlastne zakúpil systém. No, keď som začínala, tak sme si to všetko nahrávali ručne. Narastalo množstvo údajov, ktoré sme potrebovali evidovať a spracovávať v informačnom systéme. Odtedy využívame SPIN. denne pracujem s tým systémom. Napredujeme, aby sme to mali čo najjednoduchšie. Kontrolu nad tým, čo objednávam. Aby sme vedeli potom čo najefektívnejšie pracovať. Či už sú to ukazovatele ako farba kvetu, výška kvetu, kvalita a podobne. Možno nejakých 100-150 tisíc kusov kvetov mesačne vieme vydistribuovať. Pre mňa znamená uľahčenie práce. Z celého sveta ľudia si môžu objednať. Od Japonska máme evidovaných zákazníkov až po tú Južnú Ameriku s doručením v rámci celého Slovenska. Na hoci ktoré miesto. Je to napojené na našu stránku www.kvetiakytice.sk. Snažíme sa čo najlepšie služby poskytovať tým ľuďom. Jednoducho sa to nedá zvládnuť bez dobrého systému.